Ahojte, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli Balance. Priznám sa, že toto video vzniká tak trochu na poslednú chvíľu, ale dúfam, že bude o to lepšie. Vonku všade kvitne baza a ja som využila túto príležitosť a bola som si pár kvetov natrhať vonku v prírode. No a dnes si spolu s vami pripravím bazový sirup. Ja pripravujem množstvo iba z 1 litra. Bazu som si najskôr poriadne umyla, odrezala stopky, no a zaliala 1 litrom prevarenej vychladenej vody. Nakrájala som do nej plátky citróna a nechala takto lúhovať 24 hodín. Takto vyzerá baza po 24 hodinách, no a teraz si ju precedíme. Bazu najskôr poriadne vyžmýkame. A teraz ju precedíme. Do tekutiny nasypeme pol kila cukru, ja použijem hnedý cukor, no a varíme na miernom ohni, kým sa nám cukor nerozpustí. Môžeme pridať aj kyselinu citrónovú. Takto prevarený a trošku vychladnutý bazový sirup si prelejeme do sklenenej fľaše a skladujeme niekde na tmavom mieste. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy budúci týždeň, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.